dal by som slovo pani Helene Bohátovej, ktorá je aj zároveň teda našou kandidátkou na primátora. Týmto pádom oficiálne predstavujem za koalíciu, teda slovenskú koalíciu. Nech sa páči. Áno, ďakujem ti, Andrej. Ja by som chcela aj touto cestou poďakovať za dôveru týmto 4 politickým stranám, teda slovenským politickým stranám, ktoré mi túto dôveru dali, a budem sa naozaj snažiť v maximálnej možnej miere plniť volebný program, s ktorým sa uchádzame o dôveru občanov tohto mesta. Čo sa týka samotnej mojej osoby, som v podstate občiankou tohto mesta, som vydatá, matka 2 dospelých detí, absolventka elektrofakulty a veľa rokov som teda pôsobila v školstve, učila som na elektrotechnickej priemyslovke a aktuálne teraz robím riaditeľku Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Nových Zámkoch. Do komunálnej politiky som vstúpila už pred 8 rokmi, s tým, že som najskôr pôsobila ako poslanec Mestského zastupiteľstva tu v Nových Zámkoch. Neskôr mi občania tohto regiónu dali dôveru a robila som poslanca vyššieho územného celku. Teraz aktuálne robím aj poslanca Mestského zastupiteľstva, aj poslanca vyššieho územného celku. Môj názor, a myslím si, že je to názor všetkých, ako sme kolegovia, že spolupráca v rámci slovenskej koalície sa nám vlastne osvedčila tým, že táto spolupráca na úrovni mesta funguje a takisto spolupráca na pôde vyššieho územného celku. Myslím si, že navzájom sa tieto spolupráce dajú využiť v prospech občana nielen Nových Zámkov, ale aj samotného regiónu. Takže s týmito sme vlastne aj začínali rokovania o tejto koalícii a tým si myslím, že sme aj teda završili ten proces vlastne koaličného dohovoru a s touto koalíciou vstupujeme do týchto komunálnych volieb, ktoré sa budú konať 27. novembra 2010. Ja ako kandidát slovenskej koalície takisto vstupujem do týchto volieb s tým, že by som chcela pre občanov mesta Nových Zámkov, aby vlastne mali zabezpečený lepší, kvalitnejší život v Nových Zámkoch, a myslím si, že je tu cesta jedine možná cestou zmeny. Zmena by mala nastať, čo sa týka celkovo či už na tom najvyššom poste, ale zároveň aj zmena, čo sa týka rozloženia politických síl. Myslím si, že touto zmenou vlastne nastúpime cestu takému prebudeniu života Nových Zámkov, lebo si myslím, že za posledné 4 roky mesto stagnuje, že v tomto meste sa dá sa povedať, že v prospech občanov mesta veľa neurobilo, a myslím si, že hlavne sú to problémy zamestnanosti, ktoré by bolo treba riešiť. Ďalej by bolo treba riešiť čistotu mesta, poriadok, zdravšie životné prostredie. Samozrejme, máme problémy s dopravou, to sa dá riešiť v súčinnosti so štátnymi orgánmi a plus teda s vyšším územným celkom. Takisto bezpečnosť občana je veľmi dôležitá a myslím si, že na tieto také tie základné tézy vo volebnom programe sa teda sústredíme a budeme sa snažiť, aby sme si získali dôveru občanov a aby sme našim volebným programom uspeli a aby sme v týchto voľbách boli úspešní. Ďakujem.